bola hneď využitá za slovo Huntera Fidžesa. Ovanov ťah na bránku a Bartánus má veľa priestoru. Vylepšil si ho hola Marek Bartánus vo svojom 35. finálovom zápase v slovenskej extralige. Posiela oceliarov do vedenia 2-1 po 21 sekundách. Druhá presilovka Košic a druhý gol. Wow, tak to trafil milimetrovo Marek. Ale tam v tej prvej chvíli, myslím si, že Zvolenčania trošku až príliš v veľkom počte išli na tú pohľadu Adama Trenča na pravú stranu alebo Košickú ľavú stranu. Tým pádom stal úplne voľný sám Marek Bartánus na druhej strane. Vyšla veľmi dobrá prihrávka. Po chvíľku to uvidíme celé, ako pokračuje to založenie. Vidíme, že až trojica Zvolenčanov takmer sa stretne na jednom mieste. Príde to prenesenie. Bartánus ešte... Oslávte 30. narodeniny Škoda Auto Slovensko a objednajte si akčný model Scala, Fabia, Kamiq alebo Karoq už dnes.